Ahojte. Ahojte. Toto sú kraťasy BDU 2.0 od výrobcu Pentagon. Sú v novej farbe, ktorá teraz nebola dostupná. Je to farba US Desert. Jakub, prosím ťa, trošku nám ich popíš po dizajnovej stránke. No, možno väčšina z vás pozná tieto kraťasy, ale tí, čo ich ešte nepoznajú a nemali možnosť sa s nimi stretnúť, tak ide o kraťasy, ktoré majú po bokoch vrecka, čiže také kapsačové kraťasy v strihu BDU. Toto vrecko sa je, ako už to povedal, je to kargo vrecko, ktoré sa zapína čiastočne, suchým, a druhý je gombík, klasický. Druhý gombík, aby odtiaľ nevypadli nejaké veci, ale prísun tých vecí do tohto vrecka je pohodlný a celkom ľahký. Dve vrecka vpredu, klasické, z prednej strany dve z boku a ďalšie dve vrecka ešte zo zadu. Áno, tu vidíme aj zosilený set, chvíľu takto, prosím ťa, ostaň. Táto časť kolo zdvojeného sedu, tá látka je jednak dvojitá a jednak sú tu trojité švy. Vidíme, skutočne je to prešité na trikrát. Čo sa týka látky samotnej, je to ripstopová úprava, 65% polyester, 35% bavlna. Ripstop znamená, že sú to tieto štvorčeky, ktoré nepripustia ďalšie trhanie v prípade, že sa vám niečo poškodí. Vrecka, tu vidíme ten gombík spomínaný od Pentagonu. Ukončenie je takéto, aj tu je trojitý šev. Oto sa nám, prosím ťa, ešte spredu je jedno vrecko, vhodné na mobil napríklad, alebo niečo podobné, možno môž podľa toho, čo nosíte. Pútka na opasok sú široké na 4,5 cm opasok, čiže pomerne dosť veľké, je tu dostatok priestoru na veľké opasky. Čo by som povedal, sú to kraťasy, ktoré sú odhodené od veľmi obľúbených nohavíc, naozaj BDU 2.0, sú asi bestsellerom od Pentagonu. A v konečnom dôsledku farba US Desert nie je nejako nová, je však nová na týchto kraťasoch. Doteraz v ponuke v tejto farbe vôbec neboli. Ja si myslím, že kraťasy umožňujú aj nejaký taký pohyb. Neviem, ako sa v nich cítiš, Jakub, prosím ťa? Ako záleží na tom, akú veľkosť si vyberiete, aby som išiel to také voľnejšie. A v tom prípade by boli vhodné aj v lete na turistiku a určite aj na bežné nosenie. Niektorí ľudia radi nosia také maskačové veci aj do mesta. A vôbec to nie je nejaké... Je to pekné, dá sa povedať. Takže takýto krátky náhľad alebo ukážka kraťasov BDU 2.0 od Pentagonu vo farbe US Desert. Samozrejme, nájdete u nás aj podrobnú tabuľku veľkosti a radi vám pomôžeme aj s výberom. Ahojte.